včera tam robiť, keď potom dávať tie fotky. Dobre, no, pán rozhodca, môžeme? Jasne. Výsledky sú oficiálne uznané, regulárne, všetko? Podpísal som protokol, takže... Hej, dobre. Dobre, takže pán rozhodca všetko odobril, povedal, že všetko dopadlo ako má, podpísal. Takže dovolte mi, aby som pristúpil k vyhlasovaniu výsledkov. Budeme odozdávať najprv účastnícke listy pre tých, ktorí nedosiahli úplne na samý vrchol. Takže začneme s slečnou Ferkovou Dominikou. Odleď, prosím. Nie, my sme nešli od posledného. Proste bereme to, jak to je. Posledné myslím, nebolo. Už odišli. Odišli, tak, presne. Takže ďakujem za účasť. Gratulujem. Tak. Haborák Kristián. Asi odišiel. Dobre, to tomu odložíme. Pistrak Roman. Toho som stretol na hradnom nadvorí. Tak. Jagielský Ján. Počkajte ešte. Tak. Dobre. Kočiško Jozef. Michalík Marek. Kaleta Marián. Burtuk Radovan. Vyšiel, dobre, odložíme. Volanský Ernest. To je, si myslím, že tiež odišiel s pánom Pistrákom a spol. Sumara Adam. Tak nebudeme miešať, lebo to furt je... Tak, ospravedlňujem sa. Nebrať mi tomu príjemnosť. Na budúci rok, keď prídete, tak už to tak zariadíme. Dobre. Januš Jozef. Tak, gratulujem. Sa páči. Šesták Dušan. Riko Rino. Ričo? Áno. Už išiel. Tak tá lienčina nie je na stránka. Dobre. Takže začneme vyhlasovať umiestnenia, kde už je aj nejaká cena, taká oficiálna. Takže za 6. miesto v kategórii dospelých Burek Marcin, alebo Marcin, Piaté miesto Holtman Teodor. Štvrté miesto Weisbein Tomáš. Dúfam, že som vám nepokrivil meno. Tretie miesto Ševčík Gregor. Diplom. Tak. Druhé miesto Nemergut Patrik. Diplom.
prvé miesto Sukeník Marek. Gratulujem. Sa páči. Teraz si môžu spraviť asi spoločnú fotku. Áno. A ešte vás poprosím tých, čo dostali, čiže 1. a 6. miesto, aby ste sa mi prišli podpísať, dobre? Dobre, na záver ešte by som chcel všetkým poďakovať za účasť a zaželovať vám veľa úspechov a jedine, čo ešte tak by som mohol dodať nejaké také prianie, aby sme sa tu všetci stretli na budúci rok a ešte v hojnejšom počte. Aby sme mali rovnaké problémy pri dospelých, ako sme mali včera pri deťoch. Že ich nebolo kde posadiť. Ja si myslím, že posadiť ich bude vždycky, kde len otázka je, aby sa nahlásili dopredu, aby sa o nich vedeli. Tak toto už je zase otázka pre ich vedúcich, aby sa registrovali na čas. Aj mladí sme mohli usadiť, keby sme boli vedeli. No tak, keby som bol vedel, že ich tu bude 40, tak sme mohli nájsť iný priestor. Ne? Ale o toto bolo milšie, že sme mali taký problém. Keď môžem poprosiť ešte, že by sme si spravili nejaké spoločné foto. Poprosím by som tu na... Palom,